feel so alive. Yeah, I'm happy head to toe. I'm in overdrive. It's alright. Clear those clouds away. I can feel the sun. Yeah, let the music play. Now we've just begun. I'm ready, 'cause these are the best days. These are the best days. These are the best days of our lives, of our lives. There's magic in the air, and it feels so right. Yeah, yeah. So follow if you dare, and you'll see the light shine so bright. 'Cause these are the best days. These are the best days. These are the best days of our lives, of our lives. Yeah. Oh, can you feel the spotlight shining on down? Yeah, it's alright. Live in the moment and find your place in this world. Every boy, every girl, yeah. Follow your dreams, let them lead, let them guide. All you do, let them see you through, and they'll see you through. 'Cause these are the best days. These are the best days. These are the best days of our lives, of our lives. Yeah. These are the best days. Oh, these are the best days. These are the best days. Oh, these are the best days. These are the best days. Oh, these are the best days of our lives, of our lives. These are the best days of our lives, of our lives. Yeah. These are the best days. Oh, these are the best days. These are the best days. Oh, these are the best days. These are the best days. Oh, these are the best days of our lives, of our lives. Yeah. Milé študentky, milí študenti, dovoľte, aby som vás privítal na Dni otvorených dverí Fakulty politických vied a medzinárodných vzťahov Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. Som Branislav Kováčik a mám tu česť byť dekanom tejto fakulty. Naším cieľom bude počas dnešného onlineového Dňa otvorených dverí vám predstaviť našu fakultu, poinformovať o možnostiach štúdia na našej fakulte a ukázať vám, v čom je naša fakulta iná, výnimočná a podľa môjho názoru absolútne unikátna v podmienkach Slovenskej republiky. Fakulta politických vied a medzinárodných vzťahov vznikla v roku 1995, kedy bola založená ako úplne nová a na Slovensku v tom čase unikátna inštitúcia, ktorej cieľom bolo pripraviť mladých expertov na oblasť politických vied, medzinárodných vzťahov a diplomacie. V tom čase padlo rozhodnutie založiť túto fakultu v Banskej Bystrici, spoločne aj s ostatnými fakultami, ako bola právnická fakulta alebo neskôr filologická fakulta. Ale možno ako jedna z mála sme zostali počas 25 rokov našej existencie verní tomu základnému odkazu, ktorý stal pri jej vzniku. To znamená ponúknuť pre našich študentov možnosti unikátnych študijných programov. Fakulta sa venuje a zabezpečuje program politológia a medzinárodné vzťahy,
A to vo všetkých 3 stupňoch vysokoškolského štúdia. Študenti majú možnosť študovať v bakalárskom, magisterskom a samozrejme tí, ktorí majú ambíciu pokračovať ďalej aj v tom doktorandskom štúdiu. Samozrejme, fakulta má, čo vás možno ešte v tejto chvíli do istej miery nemusí zaujímať, a nie je to až pre vás také dôležité, ale má aj práva v oblasti habilitácie a inaugurácií, ktoré však spomínam práve preto, lebo je to výraz tej najvyššej kvality, ktorú môžete v akademickom svete dosiahnuť. Fakulta počas svojich 25 rokov fungovania prešla rôznymi vývojovými fázami, ale sledovala stále ten svoj základný unikátny cieľ, o ktorom som hovoril, poskytnúť niečo iné, než je bežne ponúkané v akademickom prostredí Slovenskej republiky. Unikátne študijné programy sú kombinované s možnosťou realizovať široké spektrum vzdelávacích aktivít v podobe stážových alebo výmenných programov v zahraničí. Fakulta veľmi úzko spolupracuje so svojimi tradičnými partnermi, akými sú Ministerstvo zahraničných vecí a európskych záležitostí, poprípade s inými ústrednými orgánmi štátnej správy, to znamená rôznymi ministerstvami, Národnou radou Slovenskej republiky alebo kanceláriou prezidenta Slovenskej republiky. Z toho vyplýva, že fakulta sa snaží poskytovať nielen teoretické zázemie pre svojich študentov, ale dať im aj možnosť konfrontácie týchto teoretických vedomostí s praktickými skúsenosťami, na ktoré kladieme na fakulte veľký dôraz. Absolútnym unikátom v podmienkach našej fakulty je veľký dôraz na štúdium cudzích jazykov a štúdium v cudzom jazyku, nakoľko sa domnievame, že ľudia, ktorí chcú pôsobiť v oblasti medzinárodných vzťahov a diplomacie, takúto jazykovú výbavu musia mať, pokiaľ chcú uspieť. Pre našich študentov je úplne bežné, že absolvujú časť svojho štúdia na študijnom pobyte v zahraničí a tí najúspešnejší z nich majú možnosť toto štúdium dokončiť v podobe buď to dvojitého diplomu alebo spoločného diplomu. To znamená, po skončení štúdia získavajú diplom ako z našej fakulty, tak aj z fakulty našich partnerov, ale o tom už budú hovoriť podrobnejšie moji kolegovia. Je to nielen unikátna možnosť pre našich študentov, ale zároveň je to opäť výraz akejsi akceptácie našich partnerov, že to alebo ten typ vzdelávania, ktorý poskytujeme my, plne akceptujú a preto takýto titul udelia aj našim študentom. Fakulta politických vied a medzinárodných vzťahov nie je veľkou fakultou. Každý rok akceptujeme na štúdium istý limitovaný počet študentov, ale s našou ambíciou nie je a nikdy nebolo byť masovou fakultou. To nám umožňuje oveľa viac sústrediť našu pozornosť na študenta ako jednotlivca a možno v tomto duchu vyznie trochu inak aj naša prezentácia. Nebudeme hovoriť vo všeobecnosti o fakulte, ale máme pre vás pripravené niekoľko videí, v ktorých predstavíme niektoré z osobností našej fakulty, a to v podobe absolventov. Naša fakulta vždy kládla veľký dôraz na tú individuálnu prácu. Umožňuje to, že sme, ako som naznačil, fakulta, ktorá je menšia, to znamená, ten kontakt je absolútne bezprostredný. Na strane druhej chceme ukázať, že ponúkame možno istý príbeh, ktorého súčasťou, pokiaľ budete mať záujem a chuť, môžete byť aj vy. A už bude len otázne, či ten príbeh budete písať spolu s nami a budete v tom príbehu aktívni účastníci, alebo jednoducho v tom príbehu zohráte len sekundárnu úlohu. Ja verím, že na vás sa bude vzťahovať ten prvý prípad. Postupne vám vo videách ukážeme, ako som naznačil, našich úspešných absolventov, jednotlivcov, ktorí sú s našou fakultou veľmi úzko spojení a možno ste o tom ani nevedeli, že sú to absolventi práve našej fakulty. Tak ako je možno pre lekárskú fakultu tým výsledkom ich úspešného snaženia vynikajúci doktor, tak pre našu fakultu je výsledkom úspešného štúdia človek, ktorý pôsobí v praxi. V tom našom ponímaní tou top pozíciou, ktorú môže náš absolvent dosiahnuť v oblasti zahraničnej politiky, je byť veľvyslancom. Som veľmi hrdý, že sú to nielen moji spolužiaci, ale aj mnohí moji mladí kolegovia, ktorým sa už takýto úspech podaril. A v nasledujúcich videách, ktoré budete mať možnosť zliadnuť, uvidíte práve prvého veľvyslanca, ktorý je absolventom Fakulty politických vied a medzinárodných vzťahov. Ak dovolíte na záver, chcem vám zaželať dnes
Deň otvorených dverí, počas ktorého budete môcť klásť široké spektrum otázok, na ktoré sa budeme snažiť odpovedať a zároveň vám ukázať našu fakultu ako unikátnu a špecifickú inštitúciu, ktorá umožní a poskytne vám kvalitné vzdelanie v oblasti medzinárodných vzťahov a diplomacie a politických vied. Tak poďme sa spolu na to spoločne pozrieť. Ja vnímam môj vzťah k Fakulte politických vied a medzinárodných vzťahov v Banskej Bystrici ako vzťah rodiča k dieťaťu. Pre mňa je to obojstranná cesta, to znamená, že ako rodič sa snaží dať dieťaťu všetko do života a podobne vnímam aj ja fakultu, ktorá sa snaží voči svojim poslucháčom dať to maximum do ich budúceho kariérneho života. Ja si pamätám osobne, že fakulta už v samotných začiatkoch, kedy vznikla v roku 1995, nám dala, ľubo povedané, z každého trošku. Bola tam ekonomika, boli tam humanitné vedy, boli tam jazyky, bolo tam medzinárodné právo. Čiže, tak povediac, paleta základných a dôležitých vedomostí na to, aby mohol absolvent fakulty raz, aby sa mohol úspešne uplatniť v pracovnom živote. Dobrý deň, milí študenti, milí uchádzači o štúdium. Dovolte mi, aby som vás aj ja v mojom mene, aj v mene mojich kolegov privítala na dnešnom Dni otvorených dverí, aj napriek tomu, že situácia je taká, aká je a neumožňuje nám ten bezprostredný kontakt, za ktorý by sme boli samozrejme radi, tak sme sa stretli v tomto online priestore a ja dúfam, že sa mi podarí aspoň veľmi v skratke, keďže máme určitý vymedzený čas, prezentovať aspoň základné informácie o tom, čo môžete na našej fakulte študovať a čo všetko je na našej fakulte možné realizovať počas svojho štúdia. Mám pre vás pripravenú aj prezentáciu, takže ja s ňou veľmi v krátkosti prejdem. Prvá vaša otázka určite je zameraná na to, čo môžem študovať a práve v rámci toho prvého slajdu máme uvedené, aká je ponuka študijných programov pre nasledujúci akademický rok. Vidíte, že tá ponuka je veľmi bohatá. Máte tam určené aj niektoré plány prijatia, niektoré počty študentov, ale týmito číslami sa vôbec nemusíte znepokojovať. Samozrejme, že je potrebné pozrieť sa na to, že všetky študijné programy sú ponúkané v jedinečnej štruktúre vo všetkých 3 základných stupňoch vysokoškolského vzdelávania a študijné programy taktiež ponúkame aj v anglickom jazyku, čiže výučbu realizujeme aj v tomto cudzom jazyku, ale taktiež aj v iných jazykoch. Čo je dôležité, na každý študijný program a každý stupeň štúdia je potrebné podať si prihlášku osobitne. Na ďalšom slajde máme uvedené, čo všetko je možné, alebo čo je možné realizovať pri bakalárskom stupni štúdia. Podmienky prijatia na bakalársky stupeň štúdia sú v dennej a externej forme. Je tam veľmi dôležitý benefit pre vás, to znamená, že my máme nastavené podmienky prijatia aj bez prijímacích pohovorov, to znamená administratívnym spôsobom pre tých študentov, ktorí majú dobré študijné výsledky a počas všetkých období alebo celého svojho stredoškolského štúdia dosiahli študijný priemer nižší ako 1,5 vrátane tohto priemeru. Ďalšou možnosťou, ako sa môžete dostať na štúdium, je testovanie alebo realizácia testovania cez spoločnosť SCIO, čiže všetky testy všeobecných študijných predpokladov, či obecní studijní predpoklady, alebo vo všetkých ostatných testovaniach, ktoré táto spoločnosť zabezpečuje, akceptujeme výsledok celkového dosiahnutého percentilu na úrovni 50 a vrátane tohto, alebo teda vyššieho. To sú možnosti bez prijímacích pohovorov. Ešte chcem naznačiť, že to testovanie cez SCIO má jednu veľkú výhodu, to znamená, že uchádzač môže opakovane realizovať v danom akademickom roku nejaké pokusy, otestovať sa, aby daný percentil dosiahol. Spoločnosť SCIO už od januára do mája bude toto testovanie realizovať. Vo všetkých okresných mestách má svoje pobočky, takže priamo v mieste svojho bydliska bez nutnosti vycestovania môžete realizovať takéto testovanie. No a prijímacie pohovory, to je tá posledná možnosť, ktorá poukazuje na to, že teda prijímacia skúška má písomnú formu, pozostáva z jedného všeobecnovedomostného testu.
Tá všeobecnovedomostná časť má spravidla 60 otázok a tie zvyšné teda pozostávajú otázky z jazykov. Je potrebné upozorniť na to, že pri tej všeobecnovedomostnej časti, aj pri tej časti z jazykov vyžadujeme základné vedomosti na úrovni stredoškolského štúdia, čiže nie sú to nejaké vedomosti navyše, ktoré by ten uchádzač nemohol aj pri tom prijímacom pohovore zvládnuť. Naznačili sme tu aj základné také tematické okruhy alebo oblasti prijímacích pohovorov. Pre študijný program politológia, tam tie prijímacie pohovory a ten test sa skladá z otázok, ktoré sú zamerané na politológiu, dejiny, sociológiu, ekonomickú teóriu, právo, kulturológiu a aktuálne otázky vnútornej a zahraničnej politiky. Študijný program medzinárodné vzťahy má v podstate podobnú kombináciu, má tam doplnené ešte možno teda medzinárodné vzťahy a tú geografiu ako takú základný teda prehľad o danej problematike. Môžete si vyskúšať aj simulačný test na prijímacie pohovory, ktorý je zverejnený na web stránke fakulty, takže každý sa tam môže kľudne nalogovať, prihlásiť a cvične sa otestovať, či by daný test v súčasnej podobe zvládol. Ďalšou možnosťou je potom magisterský stupeň. To možno teraz v súčasnosti až tak uchádzačov o ten prvý stupeň vzdelávania nezaujíma, ale zaradili sme ho, pretože taktiež je v ponuke. Podobne ako v prípade toho bakalárskeho štúdia, aj v magisterskom štúdiu akceptujeme dosiahnutie dobrých študijných výsledkov za predchádzajúce obdobie štúdia na úrovni 1,5 vrátane. No a potom samozrejme už realizujeme prijímacie pohovory podľa jednotlivých študijných programov. V magisterskom stupni štúdia ponúkame študijné programy medzinárodné vzťahy, politológia a bezpečnostné štúdia, takže tam sa uchádzačom alebo teda študentom, ktorí majú po bakalárskom stupni záujem o štúdium v ďalšom stupni, otvárajú sa im trošku širšie možnosti pre využívanie teda aj tohto študijného programu a zároveň môžu študovať aj v rámci niektorých spoločných študijných programoch, o ktorých bude hovoriť ešte podrobnejšie môj kolega. Okruhy a tematické oblasti prijímacích pohovorov, keďže na tieto študijné programy sa hlásia nielen naši študenti, naši absolventi, ale aj absolventi z externého prostredia, taktiež sme ich takto nejako zoradili do takej štruktúry, čiže všetko je zamerané na povinné predmety, ktoré sú súčasťou obsahu bakalárskeho štúdia, či už pri medzinárodných vzťahoch alebo bezpečnostných štúdiách. Takže všetky tieto informácie, ja ich nebudem zbytočne opakovať z hľadiska časového rozsahu, ale sú k dispozícii aj na našej stránke, aj v našich všetkých teda informačných materiáloch, ktoré fakulta má o ponuke štúdia. No a poslednou možnosťou je ešte študovanie takej vyššej nadstavby v rámci doktorandského stupňa štúdia. To už sú teda skutočne mladí vedeckí pracovníci a študenti, ktorí naozaj preukázali počas magisterského štúdia excelentné výsledky v rámci svojho štúdia a tu taktiež teda prijímame študentov na základe určitých predpokladov, ale samozrejme prijímame ich aj na základe realizácie prijímacej skúšky. Je potrebné teda poukázať, že pri prijímacích pohovoroch alebo pri zasielaní prihlášok môžete si všetky teda formy prihlášky zasielať elektronickou formou, to znamená, netreba využívať ani poštové služby. Prihlášky alebo do toho elektronického formulára je možné vložiť všetky potrebné podklady a dokumenty. Ak však samozrejme niečo aj zabudnete, čo je možné v súčasnej hektickej dobe, máte tu všetky dôležité informácie, ktoré sa môžu týkať toho, čo by ste mali teda zvládnuť a čo by ste nám mali všetko zaslať. Čiže ja to veľmi rýchlo prejdem. Máte tu najdôležitejšie teda údaje, termíny podania prihlášok. Je potrebné povedať, že realizujeme 2 termíny do 31. marca a 15. júna. Takisto máme 2 kolá prijímacích pohovorov na denné aj externé štúdium vo všetkých stupňoch štúdia a taktiež tam máme aj poplatok za prijímacie konanie. Je potrebné poukázať na to, že pokiaľ si študent podáva elektronickú prihlášku, tak stačí, keď uhradí poplatok vo výške 57 eur.
Prihlášku v elektronickej forme na prijímací pohovor si môžete stiahnuť buď z našej stránky, zo stránky teda Univerzity Mateja Bela, ale takisto aj z portálu vysokých škôl. Tieto systémy sú už vzájomne prepojené, takže tá prihláška by sa naozaj mala po tom korektnom vyplnení dostať na miesto určenia. A v prípade, že teda sa niečo zabudne alebo niečo sa nás ešte budete chcieť spýtať, máme tam aj kontakty na pracovníčky študijného oddelenia, ktoré môžete každý deň v čase od 9. do 15. hodiny kontaktovať so svojimi otázkami. Ďakujem za pozornosť. Prajem vám ešte príjemný deň a príjemný deň otvorených dverí a naozaj, aby bol pre vás taký plodný a úspešný, že sa dozviete všetky dôležité informácie, ktoré vás zaujímajú a ktoré potrebujete vedieť, aby ste sa mohli správne rozhodnúť. Dá sa povedať, že v podstate celú moju profesionálnu kariéru naštartovalo to, že som pôsobil na Fakulte politických vied a medzinárodných vzťahov Univerzity Mateja Bela. Mal som tu veľmi veľa príležitostí na to, aby som sa zoznámil s mnohými ľuďmi, ktorí mi potom následne ponúkli možnosť pracovať v štátnej správe. Nastúpil som na ministerstvo obrany. Môžem povedať úplne otvorene, že množstvo kontaktov, ktoré som potreboval na to, aby som sa uchytil v štátnej správe, pochádzalo z môjho pôsobenia v rámci fakulty. Nemám pocit, že by mi škola niečo vzala, okrem toho, že väčšina študentov si chce dať po poslednom ročníku ešte voľné leto a chcú začať pracovať až v septembri, ale vďaka tomu, že som mal naozaj výborné ponuky pracovné hneď po skončení školy, tak som v podstate 1. júlom začal pracovať v Bratislave, čiže prišiel som o posledné leto, ale myslím, že to bolo veľmi dobré rozhodnutie. Jednoznačne najťažšou skúškou boli dejiny politických teórií. DPTčko som teda zrealizoval na 3. pokus. V septembri s odretými ušami pokazil som si minimálne mesiac leta, lebo nechcel som to už nechať na náhodu, ale boli to neskutočné stresy a to, čím ma starší spolužiaci upozorňovali, na čo upozorňovali, že pozor na to DPTčko, že to človek len tak neprejde, tak to naozaj neprešlo. Dokonca si pamätám prvý test z DPTčka, kde som patril zo asi 100 zúčastnených medzi 4 najhorších, na čo v tom čase dekan profesor Kulašík mi povedal, aby som zvážil ďalšie pôsobenie na fakulte, takže to si budem pamätať do konca života. Ja som základnú aj strednú, takmer celú základnú a celú strednú školu vyštudoval v Banskej Štiavnici a moji rodičia, moja rodina žije v Banskej Štiavnici, mám k tomu mestu veľmi blízky vzťah a Banská Bystrica bolo niečo, čo mi Banskú Štiavnicu do veľkej miery pripomínalo a zároveň to bolo väčšie mesto. To znamená, cítil sa to strašne dobre a pravdu povediac, keby v oblasti medzinárodných vzťahov, bezpečnosti a tak ďalej existovala možnosť uplatnenia v Banskej Bystrici, asi by som do Bratislavy nešiel. Aj keď v Bratislave sa mi žije tiež veľmi dobre, mám aj to mesto rád, ale Banská Bystrica bola pre mňa vždy unikátna a o to viac rád sa vraciam do Banskej Bystrice kedykoľvek, či už na fakultu pozrieť ľudí, priateľov, ktorých tu mám, alebo celkovo sa iba tak pozrieť do mesta a užiť si kávičku na námestí. Príjemný dobrý deň vám želám aj v mojom mene. Dovolte, aby som ja vo svojej časti vám odprezentoval možno také tie aktivity, ktoré fakulta vyvíja v prospech študentov. Uvedomujeme si, že fakulta okrem tých teoretických znalostí a vedomostí z odboru medzinárodných vzťahov a politických vied by mala poskytovať v prvom rade. A to sa snažíme, tak ako už aj moji predrečníci a kolegovia povedali, poskytovať. Na druhú stranu, ale fakulta aj ako jednu z kľúčových iniciatív sa snaží zveľaďovať ďalšie znalosti, tzv. Mäkké zručnosti, tie soft skills, ktoré by každý jeden z našich absolventov mal vedieť a získať. Tie sa snažíme ponúknuť práve prostredníctvom internacionalizácie štúdia a zároveň na prax orientovaného štúdia. Čiže tak, aby naši študenti mohli získať tie rôzne sociálne zručnosti, ako vystupovanie na verejnosti, projektový manažment, time management, taktiež otázky určitých komunikačných zručností, ktoré sú veľmi dôležité v dnešnom svete. A práve z toho dôvodu samozrejme sa snažíme tým našim absolventom vštepovať mnohé
kompetencie, ktoré nezískajú len prostredníctvom sedenia na prednáškach alebo seminároch. A v tomto kontexte sa samozrejme je potrebné pozrieť na to, čo by ste možno mohli robiť a na to sústrediť potom aj tú svoju pozornosť počas toho štúdia. Na slajde vidíte zo pár základných údajov, ale jedno z takých možno najzaujímavejších je napríklad 10. miesto v rebríčku najžiadanejších absolventov na trhu práce podľa profesie SK. Čiže aj to je určitá devíza alebo určitá záruka toho, že po vyštudovaní našej fakulty nájsť miesto by pre vás nemalo byť ťažké. Vo všeobecnosti sa naši absolventi skutočne uplatňujú v rôznych oblastiach. Tak ako už bolo spomenuté, prirodzene to väčšinu z nich ťahá práve do tej oblasti či už zahraničnej služby, ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí. Ale tá práca v tej štátnej službe alebo v rámci štátnej a verejnej správy nie je jediná možnosť. Dnes mnohí naši absolventi pôsobia v rámci európskych inštitúcií. Nájdete našich absolventov v rámci kancelárie Národnej rady Slovenskej republiky, kancelárie prezidentky, ale aj v denníkoch, či už denník N alebo SME, taktiež v rôznych súkromných spoločnostiach ako analytici, kde môžete alebo kde využívate práve tie analytické zručnosti z hľadiska medzinárodných vzťahov a politických vied. A takisto napríklad mnoho našich absolventov končí aj v mimovládnom, alebo si nájde uplatnenie práve aj v mimovládnom sektore. Čiže to je to možnosť tých uplatniteľností a rôznych možností toho uplatnenia našich absolventov. Ak sa teda vrátim ešte k tým mäkkým zručnostiam, tak by som vám chcel ešte vlastne poukázať na to, ktoré sú tie zásadné veci, ktoré sa môžete naučiť naviac, okrem tých teoretických znalostí. Viackrát sa študenti pýtajú, či je dôležité vedieť jazyky. No, v rámci našej fakulty na ne kladieme veľký dôraz. V podstate každý z našich absolventov, napríklad v odbore medzinárodné vzťahy, má minimálne 2 jazyky. Môžete si vybrať zo širokého portfólia anglický, nemecký, francúzsky, španielsky, ruský, taliansky alebo aj čínsky jazyk, ktorý môžete a ktorých výuku máme zabezpečenú priamo na našej fakulte. Znalosť tých jazykov ale nie je vec, ktorá by mala byť sekundárna. My práve chceme, aby bola zásadným spôsobom prioritná a práve z toho dôvodu máme viac ako 160 partnerov, prostredníctvom ktorých môžete absolvovať rôzne stáže a prípadne môžete absolvovať časť štúdia v zahraničí. Práve v tomto, alebo z tohto dôvodu je veľmi dôležité spomenúť program Erasmus, ktorý určite mnohí z vás poznajú a prináša možnosť vám ako študentom našej fakulty absolvovať časť štúdia v zahraničí. A okrem štúdia to môže byť aj prax u niektorých medzinárodných firiem alebo aj akademických či vedeckých inštitúcií. Ak si pozrieme práve na tie počty našich študentov, tak ako už spomínal pán dekan, my sme relatívne malá fakulta, v priemere v ročníku máme okolo 120-130 študentov, tak práve z tohto hľadiska my dokážeme takmer všetkých záujemcov vyslať počas nášho štúdia von na to, aby absolvovali čas svojho štúdia v zahraničí. Na to práve ten program Erasmus je určený, aby ste získali určitú podporu zo strany Európskej únie vo forme grantu, ktorá vám čiastočne pokrie tie náklady, ktoré by ste so s tým štúdiom spojeným v zahraničí mali. Ako vidíte, zoznam tých partnerov je veľký a môžete si vyberať takmer zo všetkých štátov Európskej únie a nie len, pretože program Erasmus zahrňuje aj mimo európske krajiny. Čiže práve to prepojenie znalosti jazyka a potom jeho praktického zveľaďovania vo forme pobytov v zahraničí alebo stážach je veľmi dôležité. Možno, aby som
na to poukázal a na tie možnosti, ktoré majú, je práve tá skutočnosť, že fakulta sa zameriava aj na taký jeden z tých súčasných aktivít vysokých škôl, a to sú rôzne dvojité alebo duálne a spoločné študijné programy. Možno vám to až tak teraz veľa nehovorí, ale je to vlastne taká možnosť, že počas štúdia na našej fakulte zároveň študujete na inej. A po skončení získavate 2 diplomy z našej fakulty a zároveň aj z tej zahraničnej. Práve z tohto pohľadu fakulta v tej oblasti internacionalizácie sa snaží zvyšovať tie možnosti každoročne, aby naši študenti mohli absolvovať takéto spoločné alebo dvojité študijné programy. Máme partnerov v Českej republike, v Srbsku, vo Francúzsku a možno takým vlajkovým je práve náš spoločný študijný program magisterský, kedy v podstate každý semester študujete na inej vysokej škole. V Krakove v Poľsku, na Masarykovej univerzite, v Českej republike, v Univerzite Péči, v Maďarsku a nakoniec samozrejme aj u nás. Samozrejme, ako som povedal, štúdium tých jazykov je jedna časť a jej praktická nejaká skúška, uplatniteľnosť. Druhá vec, veľmi dôležitá, sú stáže. Snažíme sa prepájať tú teóriu s praxou a počas nášho štúdia každý jeden študent musí absolvovať aj jeden z predmetov, ktorí sú v rámci našich siláb, a to je predmet odborná prax, kedy vlastne naši študenti si môžu vybrať zo širokého množstva partnerov. Mnohých z nich máme aj zmluvne, alebo máme zaistených zmluvne, čiže naši študenti pravidelne stážujú či už v rámci Národnej rady Slovenskej republiky, Ministerstva zahraničných vecí, ale aj kancelárie prezidenta a mnohých ďalších štátnych inštitúciách, ktoré poskytujú priestor našim študentom, aby získali tie praktické zručnosti. Zároveň druhá možnosť, ktorú silne podporujeme v rámci fakulty, sú rôzne študentské spolky, kedy už tie soft skills si priamo skúšate v praxi, priamo počas toho štúdia, ten projektový manažment. Sú to študentské spolky alebo také NGO-ky a mimovládne organizácie, ktoré sa sústredia na rôzne oblasti. Môžem spomenúť Globsec, Academy Center, Euroatlantické centrum a taktiež aj rôzne jazykové spolky ako Asociácia frankofónnych študentov alebo Spolok nemeckých hovoriacich študentov. Práve tu študenti počas toho štúdia si môžu priamo vyskúšať písanie projektov, ich manažovanie, môžu sa stretávať s významnými osobnosťami nášho, či už častokrát politického, ale aj spoločenského života, a takýmto spôsobom si častokrát práve osvojujú rôzne tie mäkké zručnosti, ktoré potom pri hľadaní zamestnania sa im výrazným spôsobom zídu. Na záver mi možno dovolte vás ešte pozvať na naše sociálne siete, ako je Facebook, Instagram, ale samozrejme máme aj Twitter, máme YouTube kanál, kde môžete byť informovaní o všetkých udalostiach, ktoré sa na fakulte dejú. No a keďže to DOD klasické, ktoré mávame, býva vždy spojené aj s určitou prehliadkou našej fakulty, tak teraz by som rád odozdal slovo, verím, že sa nám to podarí, aby ste aspoň takto možno online videli a pokúsime sa preniesť trocha tej atmosféry priamo z fakulty. Takže verím, že našu kolegyňu doktorku Cevárovú Dominiku budeme za chvíľočku vidieť. Za mňa ďakujem. Keď si tak spomeniem na tých 5 rokov, tak 4 roky som bol v Euroatlantickom centre, čo vlastne považujem asi za najlepšiu skúsenosť v rámci môjho života. Zatiaľ teda. Bolo to super, pretože sme ako študenti mali možnosť vlastne fungovať priamo v praxi. Stretávali sme sa bežne s ľuďmi z ministerstiev, ambasád a podobne a robili sme vlastné projekty, čo nie je až taká bežná vec, keď sme sa stretávali s kamarátmi z iných škôl, alebo keď sme chodili
vlastne na vysokej škole, kde sme robili prednášky o zahraničnej politike alebo o bezpečnostnej politike v rámci IAC, tak väčšinou tí ľudia boli prekvapení z toho, že vlastne vieme takto fungovať, že sme schopní u nás na škole mať niečo také, ako je IACčko, nejaká mimovládka, kde vlastne nad nami nie je žiadny nejaký profesionál, ale sme si všetko organizovali sami, samozrejme s pomocou ľudí, ktorí už v IACčku boli predtým. To je tiež akože skvelá vec, že tá komunita okolo fakulty, ale aj okolo tých jednotlivých organizácií, ktoré tam sú, jednotlivých spolkov, je vybudovaná veľmi akože sú tam silné väzby. Čiže ak potrebuješ s niečím poradiť, tak je na koho sa obrátiť. A IACčko teda bolo skvelé najmä v tom, že sme sa naučili, ako písať projekty, ktoré proste sa podávali na rôzne medzinárodné fondy, na slovenské ministerstva. Naučili sme sa hlavne komunikovať s ľuďmi na tej oficiálnej úrovni a potom tie projekty, aj ktoré sme dostali realizovať priamo v praxi, čo si myslím, že v dnešnej dobe, keď ten projektový manažment je akože veľmi užitočný, sa ti určite zíde po škole. V podstate, ak tých 5 rokov stráviš na škole aktívne, čo v Bystrici sa dá, tak po 5 rokoch vieš výjsť s konkrétnou praxou. Myslím si, že sú tam aj ďalšie spolky na škole. Ja akože viem zhodnotiť prácu v IACčku, ale aj škola bola v tomto veľmi, veľmi ústretová, že dalo sa popri nej zvládnuť ešte aj takéto aktivity a väčšinou sa snažila aj škola vychádzať v ústretí, pretože si uvedomovala, že je to bonus vlastne aj pre tú fakultu samotnú. Tak technicky sme problém už vyriešili. Videli ste teraz a mali ste možnosť vidieť nášho absolventa Rastislava Kačmára, ktorý dnes pracuje v denníku N, a teraz verím, že už uvidíte Dominiku Cevarovú. Ahojte, pozdravujem vás z Fakulty politických vied a medzinárodných vzťahov. Moje meno je Dominika, som absolventkou fakulty. V súčasnosti pôsobím ako vedecko-výskumný pracovník na fakulte a mojou úlohou je dnes vám trošku ukázať fakultu, či z toho exteriéru alebo interiéru fakulty. Ako môžete vidieť, nachádzame sa priamo v centre. Tu hneď oproti fakulte máte malú stanicu vlakovú, a taktiež hneď tu blízko sa nachádzajú zastávky MHD, ktoré vás teda bezpečne dopravia až takmer k bránam fakulty z intrákov alebo teda z iných častí Banskej Bystrice. Poloha fakulty je naozaj veľmi lukratívna a zaujímavá tým, že od námestia to máte asi 3 minúty peši, na intráky sa dostanete pravidelnými MHD linkami, taktiež ku Európe to je peši asi tak 5 minút. Čo sa týka aj toho externého prostredia, ako môžete vidieť, tak je to naozaj veľmi pokojné a zaujímavé miesto. Taktiež budova fakulty patrí medzi jednu z najkrajších budov vysokých škôl na Slovensku. Čo by mohlo byť pre vás možno také zaujímavé vedieť o našej fakulte? Ako môžete vidieť, teda dá sa tu tráviť kvalitný čas, nie len teda pomedzi jednotlivé prednášky a semináre, ale ak máte nejaké voľné hodiny, tu viete tráviť možno štúdiom alebo spoznávaním nových ľudí, vytváraním priateľstiev a iných väzieb. Zaujímavosťou i na našej fakulte je práve toto zlaté jablko, o ktorom sa hovorí, že keď sa ho na začiatku štúdia dotknete, tak štúdium aj úspešne ukončíte. Neviem, čo je na tom pravdy, ale pre istotu by ste to mali vyskúšať. Teraz sa pôjdeme pozrieť trošku aj do interiéru fakulty, takže nech sa páči. Vzhľadom na aktuálne bezpečnostné opatrenia samozrejme nosíme rúška vnú aj von. Hneď pri vstupe vás teda čakajú milé pani navrátnici, ktoré vám vždy ochotne so všetkým pomôžu a privíta vás hneď Matej Belo. Čo u nás teda môžete nájsť, je hneď teda príjemná atmosféra nášho bufetu, kde si môžete vychutnať výbornú kávu, raňajky či občerstvenie. Zaujímavosťou teda nie len
je nielen exteriér, ale aj práve interiér fakulty, ktorý, ako môžete vidieť, je naozaj veľmi príjemný a veľmi pekný. Prvú jednu takú z tých prednáškových, alebo teda seminárnych menších miestností, napríklad takáto učebňa čínskeho jazyka. Ako môžete vidieť, je to naozaj pripravené preto, aby tu mohli ste študovať v menších skupinkách, kedy sa zabezpečí práve tá interaktivita štúdia, ale aj ten prehlbovanie toho vzťahu medzi vyučujúcim a medzi študentami, čiže naozaj ide o ten individuálny prístup, ktorý tu každý môže na fakulte získať. Teraz vás prevediem napríklad do auly, kde prebiehajú či imatrikulácie študentov, alebo rôzne konferencie, ale aj vaše privítanie na Dni otvorených dverí by sa konalo práve tu. Čiže toto je naša reprezentatívna miestnosť, reprezentačná. Možno z takých zaujímavostí študentského života, čo by som vám mohla ako absolventka štúdia povedať, je to, že naozaj tu nie je teda len kvalitné vzdelanie, ale aj bohatý študentský život, ktorý vyplňajú napríklad či už vaša aktivita v rámci spolkov rôznych, ktoré tu na fakulte máme, ale aj tie mimoškolské aktivity, ako je pre záujemcov možno o športové aktivity fakultná futbalová liga, do ktorej sa môžete s vašim tímom z ročníka zapojiť, alebo taktiež to môže byť iné mimoškolské aktivity, ako sú kvízy, pubkvízy, ktoré sa konajú pravidelne pod záštitou práve jedného zo spolkov, ktorým je Sigma. A taktiež tu môžete pozrieť aj nahliadneme do politologickej študovne, ktorú nájdeme na prvom poschodí. Tak vám len taký náhľad ukážem. Toto je naša politologická študovňa, kde vždy teda nájdete veľmi milý a priateľský personál, ktorý vám vždy so všetkým ochotne a veľmi rád pomôže. Zaujímavosťou v našej fakulte je aj každoročne konaný fakultný deň, ktorý predstavuje taký priestor pre zbližovanie sa teda nielen medzi študentmi, ale aj medzi študentmi a vyučujúcimi. Ide o takú neformálnejšiu zábavu. Teraz vás odvediem trošku, vyzerá to, ako keby sme šli teda do pivnice, ale naozaj nachádzame sa teda v súteréne, kde vďaka aktivitám a snahám teda našich študentov sa podarilo vybudovať aj miesto práve pre váš voľný čas. A to je naša fakultná klubovňa, kde môžete taktiež tráviť čas medzi jednotlivými prednáškami a seminármi. Čo poviete? Celkom príjemné prostredie, nie? Máme tu aj napríklad zaujímavé je Centrum krízového riadenia, v ktorom si môžete vyskúšať rôzne simulácie alebo predmety týkajúce sa práve bezpečnosti a bezpečnostného manažmentu. A tiež veľa iných zaujímavých vecí. Pravidelne sa tu konajú medzinárodné vedecké konferencie. A naozaj ten študentský život je veľmi bohatý, pokiaľ teda tu nemáme takúto výnimočnú situáciu, ako je teda pandémia koronavírusu. A verím teda, že sa vám tu u nás páči teda nielen zvonku, ale aj znútra. A naozaj je tu vytvorený priestor pre každého jedného z vás na to, aby sa mohol realizovať, mohol sa angažovať v rôznych spolkoch a pracovať teda sám na sebe. Čo sa týka vyučujúcich, je tu naozaj mladý a šikovný kolektív ľudí, ktorí vám sú vždy ochotní pomôcť a odpovedať na vaše otázky. Takže
Veríme, že sa pridáte medzi našich úspešných absolventov a vidíme sa tu teda aj o rok. Tešíme sa na vás a držíme vám palce. Možno ešte taká zaujímavosť, a to je legenda zvonu Mateja Bela, na ktorú teda by sa nemalo zvoniť, pretože to prináša nešťastie a tak teda to nerobte. A možno to je len preto, aby sme tu nemali zbytočný hluk na chodbách. Takže tešíme sa na vás, veľa šťastia, možno pri príjmačkách a všetko dobré. Veľa zdravia. Pozdravujeme. Dobrý deň opäť a v prvom rade ďakujeme Dominike za takú milú prehliadku po fakulte. Momentálne už teda sa budeme venovať vašim otázkam, ktoré nám mohli chodiť posledný týždeň do slajda. Zároveň vám ďakujeme, pretože niektoré otázky nám už prišli, čiže by sme postupne prešli cez tieto jednotlivé otázky. Budeme postupovať tak, že budeme vyberať tie, ktoré majú najviac páčikov, respektíve lajkov, aby sa dostalo a budeme sa snažiť teda odpovedať v takom móde, aby sme stihli zodpovedať čo najviac otázok. Čiže máme tu hneď prvú otázku, ktorá teda nám hovorí o tom, na akých úrovniach sa robia príjmačky z cudzích jazykov na medzinárodné vzťahy. Čiže poprosil by som pani prodekánku pre štúdium. Áno, ďakujem. Tak v študijnom programe Medzinárodné vzťahy prijímacie pohovory sa naozaj robia z oboch jazykov. Nie je tam samozrejme rovnaká úroveň, preto je potrebné aj v rámci prihlášky na štúdium si uviesť, ktorý jazyk je prvý a ktorý jazyk je druhý, alebo prijímaciu skúšku, z ktorého jazyka chcem robiť na úrovni 1 a 2. Súvisí to práve s tým, že práve tá úroveň alebo náročnosť toho prijímacieho pohovoru z jazykov je potom upravená. Spravidla študenti si volia ten prvý jazyk ako ten jazyk, z ktorého maturujú, čiže ktoré sa cítia silnejší, majú tam viac vedomostí, a druhý jazyk volia podľa toho, keď si priberajú nejaký druhý alebo tretí jazyk v rámci stredoškolského štúdia. Všetko sa však viaže na obsah stredoškolského štúdia, takže nemal by tam byť nejaký zásadnejší problém s realizáciou toho prijímacieho pohovoru. Navyše, tie otázky z jazykov sú stavané tak, že sú tam možnosti, alebo je tam voľba 4 odpovedí, kde teda je potrebné, aby ten uchádzač tú jednu správnu odpoveď zvolil, čiže nemusí tam nič písať, vypisovať, ale len voliť a krúžkovať správnu odpoveď, čo je trošku uľahčené. Ďakujem veľmi pekne. Máme tu druhú otázku, ktorá je opäť nasmerovaná na pani prodekánku. Keď budem podmienečne prijatý bez príjmačiek, nemusím ich robiť ani z druhého cudzieho jazyka, teda na akej potrebnej úrovni je potrebné poznať tie jazyky? Samozrejme, keď je uchádzač prijatý podmienečne bez príjmacích pohovorov, tak nemusí robiť vôbec príjmacie pohovory. Čiže ani z prvého, ani z druhého jazyka, ani zo všeobecno-vedomostnej časti. Na akej úrovni je potrebné ovládať druhý jazyk, ako už spomínal aj pán docent Učiak vo svojej prezentácii. My kladieme dôraz na to, aby tie jazykové kompetencie študentov boli čo najlepšie a chceme ich v rámci vysokoškolského štúdia ešte rozvinúť. Takže potrebné je aj ten druhý cudzí jazyk ovládať na príslušnej teda úrovni, možno minimálne na tej B1 by som povedala v tomto prípade, ale máme dnes veľmi široké možnosti aj na oddelení medzinárodnej komunikácie z hľadiska našich alebo zo strany našich vyučujúcich, ktorí poskytujú naozaj veľmi kvalitné semináre, keď vedia, že študenti majú nejaký problém v tom druhom cudzom jazyku a potrebujú tie vedomosti nejako doplniť a rozvinúť. Takže vôbec nie je potrebné sa obávať, ak ten druhý cudzí jazyk nie je na takej úrovni, že ho teda nezvládnete počas vysokoškolského štúdia. Jak by som ešte mohol doplniť pani prodekánku, ten dôraz na tie cudzí jazyk kladieme kvôli tomu, čo už v tej našej prezentácii odznelo a v tom, čom sme možno, že iní a jedinečný na Slovensku. Naozaj tá úroveň poznania cudzích jazykov je tým základným predpokladom na to, aby študenti mohli absolvovať ten študijný pobyt v zahraničí, na ktorými kladieme veľký dôraz. A bez toho to jednoducho sami uznáte asi nejde. Na druhej strane je to aj pridaná hodnota v rámci tých soft skill, o ktorých hovoril pán prodekán, takže toto je naozaj niečo, čomu venujeme veľkú pozornosť. Netreba sa toho obávať, ako bolo povedané, kvalitní pedagógovia vedia prispôsobiť potom aj úroveň toho vzdelávacieho procesu, samozrejme aj úrovni tých študentov, ktorá sa ale potom postupom času jednoznačne zvyšuje. Ďakujem veľmi pekne. Máme tu ďalšiu otázku, ktorá sa dotýka teda otázky profilácie na odbore medzinárodné vzťahy. Možno pán dekan.
tej profilácie vo všeobecnosti? Vo všeobecnosti my ten odbor medzinárodné vzťahy máme postavený tak, že samozrejme okrem toho základu, ktorý tvorí to jadro tých medzinárodných vzťahov, to znamená predmety, ktoré sú orientované na predmety, ako sú medzinárodné vzťahy vo všeobecnosti, predmety týkajúce sa medzinárodného práva, predmety týkajúce sa európskeho práva, medzinárodných organizácií, diplomatického protokolu. Samozrejme, študenti majú možnosť si potom doplňať, to znamená profilovať prostredníctvom povinne voliteľných predmetov a voliteľných predmetov. Takže tam sa naozaj nekladú, nechcem povedať, že úplne žiadna, ale predsa len študent má možnosť ako keby sám si profilovať ten svoj študijný program podľa tej svojej preferencie. A netreba zabudnúť na to, že v rámci odboru medzinárodné vzťahy máme jednu veľmi silnú profiláciu, dokonca v podobe samostatného študijného programu a ním sú veľmi atraktívne bezpečnostné štúdia. To znamená, ak by boli k tomuto nejaké otázky, napríklad pán prodekan ako predstaviteľ katedry bezpečnostných štúdií určite bude vedieť podať ďalšie doplňujúce informácie. Ďakujem veľmi pekne. Ďalšiu otázku, ktorá ide, a tu by som si asi s dovolením zobral ja, sú teda otázky, ktoré krajiny je možné navštíviť v rámci Erasmu. Ako som už spomenul, Erasmus umožňuje študentom absolvovať časť štúdia v zahraničí, či už časť študijného pobytu, zvyčajne 1 semester alebo 2 semestre, alebo teda aj prax, čiže priamo stážovanie v nejakej zahraničnej firme alebo inštitúcii. Ktoré krajiny je možné navštíviť? Vychádza to z pravidiel programu Erasmus, keďže je to projekt Európskej únie, a teda Európskej komisie, ktorá takýmto spôsobom podporuje tieto mobility, tak sa jedná predovšetkým o krajiny Európskej únie. Konkrétne máme skutočne dnes pokryté portfólium všetkých členských krajín Európskej únie, plus sú tam krajiny, ktoré sú mimo členské, keďže program Erasmus umožňuje aj absolvovať mobilitu mimo krajín Európskej únie. Tu sa ale sústredíme na priority, ktoré v podstate čiastočne vlastne kopírujeme aj naše priority Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí ako jedného z našich hlavných partnerov. A to je predovšetkým Západný Balkán, Ukrajina, ale samozrejme sú tam aj mnohé ďalšie krajiny. Dobre. Ak tu máme ďalšiu otázku, ktorá bola odtopovaná, ja by som možno poprosil, či sú absolventi gymnázia uprednostňovaní pred študentami stredných odborných škôl? Pani prodekanka alebo pán dekan. Nie, absolútne nie, takže samozrejme všetci študenti majú rovnakú štartovaciu čiaru, aj rovnaké možnosti, teda aj uchádzači o štúdium na našej fakulte, pokiaľ teda majú schopnosti, potrebné kompetencie a samozrejme chuť študovať, tak nie je vôbec problém, či sú absolventi gymnázia alebo nejakej strednej odbornej školy, aj s inou profiláciou. Často sú veľmi úspešní a vedia teda úspešne zvládnuť obidva stupne štúdia bez problémov. Ak chceš, pán dekan, niečo dodať ešte k tomu? Myslím si, že nie, pretože máme tu podobné otázky, podobného charakteru, takže potom to rozvinieme možno. Máme tu jednu takú, ktorú možno vie pán dekan z tej pozície, kto vlastne prijíma tých študentov na to štúdium. Či ak má teda o bakalárskú formu medzinárodných vzťahov záujem viac študentov, ako je limit, ako teda plánovaný počet prijatých. Ako je to, keď teda má niekto viac? No, pokiaľ ten záujem, ktorý je a prevyšuje tie naše, tak my to môžeme také smerné číslo, a v podstate my tam sme relatívne flexibilní, totižto my si uvedomujeme, že dnes študent má možnosť prihlásiť sa na viacero vysokých škôl a jednoducho my musíme dať rozhodnutie o prijatí ešte predtým, než vieme, či ten študent fyzicky nastúpi, takže to sa netreba naozaj obávať. My každoročne z tých skúseností, ktoré máme, bereme o niečo viac študentov, ako je ten oficiálny limit, nakoľko v konečnom dôsledku tí študenti sa potom neskôr rozhodnú pre jednu z vysokých škôl, takže v tomto stane netreba sa toho obávať. Čiže tí študenti, ktorí splnia podmienky, tak tých zo zásade príjmame všetkých a následne sa tá situácia, samozrejme vždy na začiatku akademického semestra ukáže, ale väčšinou sa potom trafíme do tých počtov, ktoré máme. Ďakujem veľmi pekne. Ďalšia otázka, ktorá nám takto hore vybehla, je teda, že či sú prijímačky povinné z 2 cudzích jazykov a či sa dá iba teda z jedného z nich. To je taká klasická otázka, ktorá sa nám pravidelne opakuje.
každý deň otvorený, a každý rok a každý náš deň otvorený dverí, pani prodekanka. Áno, z 2 cudzích jazykov sú prijímacie pohovory povinné iba v študijnom programe Medzinárodné vzťahy a v študijnom programe Politológia. Tam sú prijímačky iba z 1 teda cudzieho jazyka podľa výberu naozaj tej preferencie. Takže kto sa naozaj veľmi obáva jazykov, tak je možné aj podľa tohto sa rozhodnúť, ale je možné sa aj pokúsiť. Myslím si, že v súčasnosti žiadny študent strednoškolského štúdia nemá len ten jeden cudzí jazyk na takej úrovni, že by nezvládol prijímací pohovor, prípadne ďalšie štúdium, pretože dnes sú tie možnosti aj študijných pobytov na stredných školách pomerne veľké, takže každý v tejto oblasti je zdatný. Ja to môžem ešte doplniť. A naozaj je to klasická otázka, s ňou sa stretávame na pravidelnej báze. Opäť treba si uvedomiť to, čo odznelo. Aj v prípade toho druhého cudzieho jazyka tá úroveň, ktorú vyžadujeme, je nižšia. A tomu je prispôsobená aj forma tej prijímacej skúšky. To znamená, že sa netreba obávať nejako zásadne toho, že by ste tam boli skúšaní z nejakých vyslovene ťažkých gramatických konštrukcií. Pri tom druhom cudzom jazyku nám ide o to, či ten študent v rámci tých otázok dokáže pochopiť napríklad aj ten kontext. To znamená, nemusí tú otázku alebo každé slovíčko úplne v tej otázke poznať, ale jednoducho viete, pri tom cudzom jazyku je to tak, že jednoducho potrebujeme týmto testom aj napríklad zistiť, či ten študent napríklad tú otázku dokáže pochopiť, či ani dokáže zodpovedať. A samozrejme, ako už bolo povedané, nezbierame ten test komplexne, to znamená, ak mám slabšiu možno, že časť toho druhého cudzieho jazyka, ale viem to vykompenzovať vo všeobecno-vedomostnej časti alebo v tom prvom cudzom jazyku, tak tam nevidím dôvod, aby študent nebol úspešný. Ďakujem pekne. A tu nám prišla ešte jedna taká doplňujúca otázka, že či vlastne musí uchádzač maturovať z cudzieho jazyka, v ktorom bude robiť tie prijímacie skúšky. Nemusí. Ďakujem pekne. A ďalšia z otázok, ktorá sa nám dostali celkom návrh, je, či sa teda dá prestúpiť z inej fakulty. Napríklad, že prvý stupeň štúdia absolvuje na ekonomickej fakulte a potom by chcela dotyčná prestúpiť na druhý stupeň v rámci našej. Tam sa ale kombinujú 2 stupne štúdia, čiže každý stupeň štúdia je uzatvorený. Ak absolvujem prvý stupeň štúdia na ekonomickej fakulte, tak ukončíte ho určitým titulom a následne potom na druhý stupeň už nemôžete prestúpiť, ale znovu musíte byť prijatá, alebo musí teda uchádzač absolvovať prijímacie pohovory, pretože tieto stupne sú oddelené a viažu sa k tomu teda aj ďalšie povinnosti pre študenta. Ak by chcel v rámci prvého stupňa prestúpiť z nejakej fakulty na našu, je to možné, ale zase už aj v rámci druhého stupňa môže prestúpiť. Musí však už byť riadne zapísaný na štúdium na niektorej vysokej škole v rámci Slovenskej republiky a následne my, keď mu vyhovieme v tejto jeho žiadosti, tak určité rozdielové skúšky sa robia, aj mu ich vytýčime, ale je to v takom rozumnom čase a v takom rozumnom rozsahu, že je to zvládnutelné. Takže cez stupne nie, ale v rámci stupňov áno. Máme tu ešte ďalšiu otázočku k jazykom, čiže ak správne chápu, prvý jazyk je na úrovni B2 a druhý na úrovni B1. Tak by sme to mohli povedať. Tak by sme to asi mohli povedať. Zároveň ďalšia otázka, ktorá sa dotýka štúdia povinnej praxe, či si ju zabezpečuje študent sám. Môžeš skúsiť. Môžem ja. Máme vlastne, ako som spomínal, aj v rámci svojej krátkeho úvodu predmet odborná prax, čiže áno, študenti majú počas štúdia povinnosť absolvovať tú odbornú prax. Či si ju študent zabezpečuje sám, sú tam rôzne možnosti, máme zabezpečených a zazmluvnených partnerov, kde študent môže v rámci toho sita a výberu prejsť tým a tam samozrejme posielame tých najlepších a potom samozrejme má študent možnosť si vybrať, kde absolvuje takúto povinnú prax aj samostatne. Čiže je to také čiastočne, že vieme vám poskytnúť samozrejme pomoc a ktorýkoľvek študent s tým mal problém, tak sme mu dokázali pomôcť. Máme praxe, ktoré sú odborné stáže, ktoré sú zazmluvnené, ale samozrejme nekladie to priestor, alebo teda obmedzenie tomu, aby študent mohol nájsť niečo, čo jemu samému vyhovuje. Samozrejme z hľadiska tej profilácie, či už bezpečnostných štúdií, medzinárodných vzťahov alebo politických vied. Prichádza nám tu otázočka, ktorá sa dotýka aj rôznych prípravných stretnutí. Či plánujeme, alebo teda bude online v súčasnej situácii?
Tak spravidla uskutočňujeme nejaké prípravné stretnutia pred prijímacími pohovormi. Vždy je to teda v mesiaci apríl najčastejšie. 2 piatky a 2 soboty za sebou v tých týždňoch aprílových po Veľkej noci venujeme aj tejto oblasti pozornosť. Plánujeme možno nejaké teda prípravné stretnutia my všetkým uchádzačom, ktorí do 31. marca zašlú prihlášku. Zašleme teda aj ponuku s touto možnosťou a podľa tej spätnej väzby, aká bude, by sme vedeli teda nejaké prípravné stretnutie naplánovať aj teda v online forme, čo by možno v tomto prípade bolo aj efektívnejšie aj pre nás, aj pre uchádzačov. Takže môžeme o tom aj uvažovať. Ďakujem pekne. Máme tu ďalšie otázočky. Ja vyberám túto. Tá sa nám tiež opakuje každý rok. Či si môžem podať prihlášku v rámci jednej fakulty aj na medzinárodné vzťahy, aj na politológiu? Samozrejme, na každý študijný program, ktorý je v tom príslušnom stupni ponúkaný, študent nemá tam nejaké obmedzenia. Jediné obmedzenie je potom, že keď bude prijatý na oba študijné programy, tak buď musí už skutočniť nejakú voľbu, alebo následne, ak by chcel súbežne oba študijné programy študovať, tak tam môžu nastávať nejaké kolízie v rozvrhu alebo v úpravách, ale aj to sa dá celkom efektívne zladiť. Takže. Ja to ešte môžem doplniť, možno vzhľadom k tomu, že ak prebieha ešte prijímacie pohovory, nech sa študent neobáva, ak by chcel absolvovať, fakulta má to vyriešené tak, že nedôjde ku kolízii v rámci prijímacích pohovorov, ale vieme mu vytýčiť termín tak, aby dokázal absolvovať, pokiaľ to bude v jeho prípade nevyhnutné, prijímacie skúšky na jeden alebo na druhý program v odlišných termínoch. Prišla tu jedna taká otázka, ktorá sa vlastne dotýka tých prijímačiek, ak som sa to tak spojil, napriek tomu, že nebola úplne na vrchu. Prečo neotvárate externé štúdium politológie? Dobre, politológie. Ja som to možno povedal tak trošku v úvode. My sme fakulta, my máme v ponuke externú formu štúdia, ale my sme primárne fakulta, ktorá je orientovaná na prezenčnú formu štúdia. Napriek tomu máme na to práva, ale ten záujem na tú externú formu, ktorú my až tak zásadným spôsobom sme nepreferovali, nie je až taký veľký. To znamená, že pokiaľ naozaj ten počet študentov na tú externú formu je naozaj rádovo v jednotkách, tak jednoducho potom zvážime ponúknuť tomu uchádzačovi nejakú inú alternatívu. Na strane druhej my naozaj skutočne, pokiaľ by ten záujem širší bol, vieme ho uspokojiť, to zase určite áno, dokonca aj teraz máme veľmi pozitívnu väzbu v rámci online zabezpečovania výuky práve pre externých študentov, ktorí to veľmi pochválili vzhľadom napríklad na to, že boli z celého Slovenska cestovania a tak ďalej. Takže určite predpokladám možno, že práve tento akademický rok, ktorý bude nasledovať, bude práve tým, kde naozaj študenti budú využívať aj teraz nami odskúšaní a veľmi s dobrou spätnou väzbou tú externú formu cez online, čo by samozrejme mohlo ten záujem zvýšiť a my by sme ako fakulta pristúpili k tomu, že ho otvoríme. Ďakujem veľmi pekne. Ďalšia otázka sa opäť dotýka jazykov. Verím, že týmto uspokojíme všetku tú zvedavosť vašu. Čiže sa pýta, že či teda nejakým spôsobom zohľadňujeme znalosť cudzieho jazyka na úrovni C1. Môžem to ja trošku ti na toto odpovedať. V podstate na to nemá študent žiadne extra body, ale poviem to úplne otvorene. Pokiaľ má študent reálne znalosti cudzieho jazyka na úrovni C1, ten jeho test bude vypracovaný určite na plný počet bodov v tejto časti, čo bude určite nepochybne pre neho bonusom, čiže nemusí sa toho absolútne obávať. Takže naozaj, my sme si vedomi toho, že tá jazyková pripravenosť tých študentov z rôznych škôl môže byť na rôznej úrovni. Dokonca aj v rámci tej kategórie môžu byť isté odlišnosti, človeku môže vynísť viac ten test, menej test, môže mať lepší ako sa hovorí horší deň. Ale určite pokiaľ tá znalosť toho jazyka je na úrovni C1, nepochybujem o tom, že ten študent získa možno aj plný počet bodov z tohto testu. No okrem toho tá znalosť jazyka na úrovni C1 mu otvára široké možnosti, keď už bude študentom študovať spoločné študijné programy, absolvovať zahraničné študijné pobyty, takže naozaj to, že nezíska bonus možno pri prijímacích pohovoroch nejaké navyše body, ale získa veľké teda možnosti alebo širšie možnosti počas štúdia. Takže zúročí ich určite. Ak by som ja možno vedel doplniť vlastne viac menej v rámci všetkých našich vnútorných procesov a výberov, kde vlastne zohľadňujeme či už výber na odborné stáže, alebo na Erasmus program, alebo na ďalšie aktivity, ktoré sú spojené, my zohľadňujeme znalosť toho jazyka a teda znalosť na úrovni C1 určite viete benefitovať počas toho vášho štúdia. Zároveň tu máme ďalšiu otázku, ktorá sa dotýka štúdia v anglickom jazyku a ktorý odbor. Tak dovolíte, keďže toho spadá aj do tej mojej sféry, tak by som zodpovedal ja. V
Fakulta, ako už bolo tu povedané, ponúka všetky, a pani prodekanka to aj vo svojej prezentácii hovorila, ponúka všetky študijné programy ako v slovenskom, tak aj v anglickom jazyku. My dnes realizujeme plne ako bakalársky aj magisterský stupeň v odbore medzinárodné vzťahy a politológia, ktoré sú takýmto spôsobom ponúkané. Čiže môžete u nás absolvovať, alebo teda študovať aj v cudzom jazyku. Nájdete tam kolegov a študentov, ktorí sú dnes z Indie, z postsovietského priestoru, z Veľkej Británie, zo Spojených štátov amerických. A môžete sa s nimi z Balkánu, teda respektíve zo Západného Balkánu, z krajín Západného Balkánu. Čiže môžete sa stretnúť s nimi, získate takéto multikultúrne prostredie, kedy v podstate budete môcť doľaďovať ten svoj jazyk nielen v tej forme vzdelávania, ale aj v tom ďalšom spôsobe fungovania. Dobre, ďalšia otázka, ktorá sa nám dostala vyššie, je, či je potrebné doložiť prihláške na bakalársky študijný program, alebo teda čo je potrebné doložiť v prihláške? Tak k prihláške je potrebné priložiť najmä vysvedčenia za jednotlivé roky štúdia, najmä v tom prípade, ak máme teda posúdiť, že či ste naozaj splnili tú podmienku prijatia bez prijímacích pohovorov administratívnym spôsobom, že ste teda mali dobré študijné výsledky. No a dodatočne bude potrebné ešte, ak maturujete v tom istom akademickom alebo školskom roku, v ktorom si podávate aj prihlášku, tak my vás potom budeme ešte vyzývať, aby ste nám doložili aj maturitné vysvedčenie, pretože to je základným predpokladom splnenie maturitnej skúšky, aby ste mohli byť zapísaní na štúdium na vysokej škole, na ktorejkoľvek na Slovensku, teda nielen na našej univerzite a fakulte. No a potrebné je potom ešte doložiť nejaké potvrdenie o zaplatení poplatku, ale to sú všetko záležitosti, ktoré, ak nedoložíte aj hneď, vieme vás kontaktovať a vieme to aj v priebehu toho procesu príjmania na štúdium zabezpečiť. Ja som to možno ešte zdôraznil. Ten absolútny základ podať si prihlášku, aby sme o vás vedeli, vyplniť ju najlepšie ako viete a dať na seba kontaktné údaje. Čokoľvek nám bude chýbať, my vás budeme kontaktovať a potom samozrejme vy tie veci dodáte podľa tej požiadavky. Ďakujem pekne. Zároveň máme tu ešte k tej prihláške, a bola síce nižšie, či musí byť potvrdená od lekára. Nie, prihlášky už teda nevyžadujeme žiadne potvrdenia od lekára. Chcem len povedať teda, že v prihláškach je naozaj okrem kontaktných údajov potrebné uviesť aj mailovú adresu, takú, ktorú si pravidelne teda kontrolujete a sledujete, pretože to je dnes najlepšia forma komunikácie a naozaj veľmi rýchla forma, kde vieme získať od vás potrebné informácie, takže to by som poprosila. Ďakujem pekne. Zároveň by som dal, či je teda možné prestúpiť z denného štúdia na externé a naopak. Áno, z denného štúdia na externé aj na jednu, aj na druhú formu štúdia je možné prestúpiť. Je tam potrebné si uvedomiť, že denné štúdium je vždy o 1 rok nižšie, čiže v bakalárskom stupni je to 3 roky a externé štúdium je až 4-ročné, takže tam je veľký teda predpoklad zo zákona, tam je veľký predpoklad toho, že niektoré predmety už teda ten študent, keď bol na dennom štúdiu, mohol absolvovať, ale budú mu samozrejme uznané a pri externom štúdiu je zase dôležité podať aj informáciu, že toto je spoplatnené štúdium. Takže pokiaľ by naozaj niekto si našiel veľmi dobré zamestnanie alebo uplatnenie, kde by sa mu to efektívne oplatilo, tak je to samozrejme možné. Ďakujem veľmi pekne. Dostávame sa k ďalšej otázočke. Pýta sa, že koľko jazykov sa dá počas štúdia medzinárodných vzťahov študovať a aké? Neviem, pán dekan. Ja som v podstate tie, ktoré boli povedané, a ten absolútny základ, ktorý je, to sú tie klasické jazyky, anglický jazyk, nemecký jazyk, francúzsky jazyk a španielský jazyk, to je ten absolútny základ, ale samozrejme veľký záujem v poslednom doby jazyk ruský, jazyk čínsky a myslím, že tam máme ešte aj jazyk taliansky. Áno. Taliansky. Tam je tá otázka, že koľko tých jazykov, tak samozrejme, ako sme hovorili, v rámci medzinárodných vzťahov sa vyžaduje minimálne 2, v rámci politológie 1, ale nie je to obmedzené, môžete samozrejme študovať aj tretí jazyk, respektíve štvrtý, pokiaľ je tam ten záujem. Máme študentov, ktorí odchádzajú veľmi dobre jazykovo vybavení z 3 jazykov bez väčších problémov. Zároveň máme tam ďalšie otázočky, ale možno takú krátku pauzičku na občerstvenie. Máme pre vás ešte pripravené jedno video z nášho absolventa v súčasnosti štátneho tajomníka Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí Martina Klusa. Tak nech sa páči a potom sa vrátime naspäť k otázke.
No ešte počas študentských čias sme mali niekoľko rôznych spoločných aktivít, počnúť s futbalovými turnajmi, končiac napríklad večierkami, ktoré sa robili v rámci Beany. Takže bolo tam viacero vtipných príhod, ktoré by som možno radšej do videa nespomínal, ale každopádne tie najzaujímavejšie boli práve o tom, že sa tak trošku prelamovali ľady a čím sme boli starší študenti a čím viacej sa zdalo, že by sme mohli byť perspektívni kolegovia napríklad na doktorandskom štúdiu alebo v rámci asistentských miest, tak tým tie vzťahy boli zaujímavejšie a dozvedeli sme sa o našich pedagógoch mnohé zaujímavé veci, ktoré sme predtým o nich netušili a oni sa zase dozvedeli mnoho zaujímavých vecí, ktoré netušili o nás. Takže sme späť. Máme tu ďalšie otázočky. Dostal som aspoň ten čas pozrieť, ktoré prišli a ako sú zoradené. Ja by som teraz položil teda ďalšiu otázku, ktorá pred chvíľočku súvisela s tým, čo sa jeden z vás pýtal. A teda, či je štúdium o cudzom jazyku platené? Áno, je platené. Tie aktuálne poplatky si viete nájsť aj v rámci fakultnej stránky. Zo zákona vychádza, že len štúdium teda v slovenskom jazyku je bezplatné a teda to štúdium v cudzom jazyku je spoplatnené. Bakalárske štúdium na úrovni 2000 eur za akademický rok a magisterské štúdium 2500. Čiže toľko. Ako sa realizuje to externé štúdium? Vidíme, že máme tu dnes záujemcov a kolegov, ktorí sa pýtajú aj práve na túto otázku. Možno ešte raz práve ten model, ktorý sme skúšali tento rok, ktorá nám pandémia priniesla a možno vlastne to má aj nejaké benefity pre tú budúcnosť. Možno pán dekan. Ako v zásade to externé štúdium my na fakulte bereme v podstate ako, aj tak musíme k tomu pristupovať, a my aj chceme, nielen musíme, ako ekvivalent toho denného štúdia, preto ten priestor, tá časová dotácia je tam o niečo dlhšia. Externé štúdium prebieha podľa schváleného harmonogramu, keďže uvedomujeme si, že ľudia, ktorí na externej forme štúdia študujú, sú pravdepodobne zamestnaní. Takže ten rozvrh je vždy nastavený tak, aby im to v minimálnej miere kolidovalo s ich pracovnými povinnosťami. To znamená, výuka sa realizuje buď to v piatok alebo v sobotu. A čo je také zaujímavé z tohto uhla pohľadu je práve to, že práve tá externá forma výuky a teraz u nás masívne realizovaná prakticky online forma vyučovania spolu s poskytnutím podpory pre študentov v podobe študijných materiálov, zadaní, nejakých ďalších podkladov, či už sú to napríklad rôzne videoprezentácie, odkazy na videá, či už priamo texty, ktoré sú v rámci univerzitnej platformy Moodle sprístupnené týmto študentom. Myslím si, že majú dnes momentálne veľmi dobrú podporu, ktorá sa pre takýto typ štúdia, ktoré je predsa len trošku iné ako to denné prezenčné vyžaduje. To znamená, je to typ štúdia, ktorý je naozaj vhodný pre niekoho, kto má tú prácu, ale naozaj si chce rozšíriť to svoje poznanie v oblasti tých ponúkaných študijných programov, či už sú to medzinárodné vzťahy alebo politológia. A samozrejme to štúdium, ako som povedal, plánujeme do budúcnosti po tých dobrých skúsenostiach realizovať aj v tej online podobe. Ďakujem pekne, v podstate podobná otázka nám prišla, tak som mu tam medzi tým vyzdvihol, aby ho dotyčný alebo dotyčná videli. Je to taká zaujímavá otázočka, možno pre pani prodekánku. Je teda študent so zdravotným znevýhodnením a potrebujeme vytvoriť vhodné podmienky pri prijímacej skúške a perspektíve aj pri štúdiu. Ako mám postupovať? Áno. Pre študentov so špecifickými potrebami, ktorí teda majú nejaké zdravotné znevýhodnenie, univerzita aj fakulta ponúka možnosti, aby teda toto zdravotné znevýhodnenie mu vykompenzovali možno takým vyššou mierou komfortu pri jeho štúdiu. Ak potrebuje teda uchádzač vytvoriť nejaké vhodné podmienky pri prijímacej skúške, môže sa na nás obrátiť priamo so žiadosťou, kde presne teda v zmysle toho, aké má to zdravotné znevýhodnenie, špecifikuje nejaké požiadavky a my samozrejme sa mu budeme snažiť v tom termíne, kedy bude prijímacia skúška prebiehať, mu tie nejaké kompenzačné pomôcky alebo ďalšie možno predĺženie času na vykonanie prijímacej skúšky zabezpečiť tak, aby naozaj mohol to zvládnuť v reálnom čase a veľmi úspešne. Takže stačí naozaj si podať žiadosť na študijné oddelenie alebo teda komunikovať s pracovníčkami študijného oddelenia na tých kontaktných buď mailových adresách, alebo aj telefonicky a máme tam všetko zabezpečené preto, aby sme to mohli študentovi naozaj uľahčiť v tomto prípade. Ja to možno ešte doplním, naozaj fakulta má s týmto skúsenosti, máme na to vypracovaný presný postup, ako v takýchto situáciách reagovať. Na fakulte dokonca zriadený špeciálny koordinátor pre takýchto študentov a naozaj dneska to je úplne
bežná záležitosť a my sme naozaj práve radi, že keď študenti dopredu avizujú, že tam existuje istá forma znevýhodnenia, tak jednoducho, aby ten ich výsledok alebo úspešnosť, či už na skúške, alebo napríklad na prijímacích pohovoroch nebola týmto negatívne ovplyvnená, práve im to, ako povedala pani prodekánka, vykompenzovať, tak ako je to pri danom znevýhodnení potrebné. Fakulta je v podstate plne bezbariérová, čo sme nespomenuli, kladieme na toto dôraz už z takého toho dlhodobého hľadiska. Zároveň prichádzajú ďalšie otázky. Jedna sa práve dotýka ešte tej otázky, ktorú sme mali predtým, a teda, že koľko stojí to externé štúdium. Že pani prodekánka, keď ťa môžem poprosiť. Čiže my sme tam hovorili o tom, že teda v tom bakalárskom stupni je to tých 2000 eur. Ale to bolo za anglické, ale to je externé štúdium. Externé štúdium, tam sme mali na úrovni tých 800 eur za akademický rok. Ďalší z potenciálnych študentov, a teda z tých uchádzačov, sa pýta, že či sa dajú niekde pozrieť predmety, ktoré sa na fakulte počas semestra vyučujú. Dajú sa pozrieť. By sme mohli odkázať na našu novú internetovú stránku, kde sú špeciálne sekcie, možno, že pán prodekán. Pre uchádzačov. Samozrejme máte špeciálnu sekciu pre uchádzačov v rámci teda našej novej fakultnej stránky, kde nájdete prekrytky na jednotlivé katedry. Samozrejme na webe stránky je zverejnený študijný poriadok, ktorý obsahuje aj študijný plán, kedy si viete pozrieť jednotlivé predmety, ktoré sú náplňou jednotlivých semestrov, odporúčaných semestrov, kedy je potrebné ktoré tie povinnosti splniť. A potom samozrejme viete vojsť aj do jednotlivých katedier, ktoré majú tú jednotlivú, alebo zabezpečujú tie profilové predmety. Tam v rámci nich dokážete nájsť predmety, ktoré sú vyučované, častokrát aj s podrobným popisom toho, čo sa na tom danom predmete vyučuje. Ďalšia otázka sa týka takých technických vecí, tiež prichádza každoročne v rámci Dňa otvorených dverí. Čiže ako je to s ubytovaním? Možno ja začnem a potom ma kolegovia doplňa. Je to samozrejme absolútne legitímna otázka, my tomu rozumieme. Prvé, čo musíme povedať, že študentské domovy sú vlastne síce súčasťou univerzity, ale nie fakulty. Napriek tomu sú alokované konkrétne počty pre jednotlivé fakulty, v rámci ktorých sú ubytovaní študenti, ktorí jednoducho o takéto ubytovanie požiadajú. Takže možno by sme zdôraznili to, že študenti, ktorí budú prijatí na štúdium, aby si sledovali tú komunikáciu študijným oddelením a jednoducho, aby vo vhodnom čase požiadali o tie internáty, lebo sa nám niekedy stane, že na to nejakým spôsobom pozabudne a viete, keď už ten semester istým spôsobom sa rozbieha, tak tie kapacity, ktoré možno boli pôvodne alokované pre našu fakultu, sú už obsadené. Takže určite tá ponuka je tu, sú k dispozícii tie možnosti, a len samozrejme treba sa včas o ne prihlásiť. Samozrejme existuje výberový mechanizmus, keby bol o to záujem, môžeme to približiť aj bližšie, v rámci ktorého sú prideľované miesta pre jednotlivých študentov. Chcem zdôrazniť, že ten výberový mechanizmus je absolútne transparentný, verejný aj za prítomnosti zástupcov študentov, čo chcem zdôrazniť. Ale to sa bavíme predovšetkým o tých vyšších stupňoch ročníka, čiže keď už absolvujete ten prvý rok. Univerzita ale má teda pravidlo, že teda každý, ktorý splní také tie základné podmienky, tak každý prvák získava internát automaticky. Čiže to je ale pravidlo univerzity, my sme zaň v podstate radi, pretože aj naši prváci tým pádom, ak teda majú tú vzdialenosť do určitých kilometrov, automaticky splňajú tieto podmienky a môžu teda získať, alebo teda aj získajú to miesto na internáte. A potom už ako pán dekan hovoril, v prípade, že sa dostávate do vyšších ročníkov, ten proces je transparentný z hľadiska prideľovania tých miest na tom internáte na základe popred stanovených kritérií. A ešte pre tých prvákov alebo pre tých teda novoprijatých študentov, študent vždy dostane už potom prihlasovacie údaje do akademického informačného systému a keď si už ako prijatý študent vyplňa elektronickú návratku, tak v rámci toho má už možnosť požiadať si aj o pridelenie študentského domova, dokonca si môže vybrať konkrétny študentský domov aj miestnosť, akú chce, či chce bývať samostatne alebo teda s niekým, takže sú tam naozaj možnosti, že už v rámci toho elektronického systému študent si ako novoprijatý všetko vybaví takouto formou. Ďakujem pekne. Máme tu ďalšiu otázku, ktorá sa nám opakuje každoročne. Čiže sú tu nejaké matematické skúšky, ktoré musí počas štúdia u vás absolvovať?
nie sú. Na druhej strane, možno, že v niektorých prípadoch, ale tak trošku tak odbieham, hlavne keď sa bavíme o tom odbore, a hlavne aj politické vedy, viete, keď sa robia isté analýzy volebných výsledkov, tak možno, že niektoré štatistické metódy by sa nám aj hodili. Niekedy to práve, že pocítime ako handicap, ale v študijnom programe nemáme žiadne skúšky z matematiky. Stačí vám ovládať takú tú základnú, kde si budete počítať, či máte dosť kreditov. Ďakujem pekne. Máme tu posledných zopár otázok a v podstate aj postupne sa náš čas naplňa, takže prejdeme ešte cez tie, ktoré nám zostávajú, aby sme teda uspokojili všetkých, ktorí nám položili otázky. V prvom rade možno taká rýchla odpoveď, či je štúdium vhodné pre absolventa obchodnej akadémie. Ono sme si to v podstate už zodpovedali s tým, že nekladieme teda nejaké zábrany a obmedzenia tomu, kto sa prihlásiť môže. Je možný prenos kreditov z inej vysokej školy? Tak, môžem ja odpovedať. V prípade prestupu na štúdium samozrejme, vtedy si teda prenáša študent kredity, ktoré absolvoval, aj nám teda prikladá nám do žiadosti výpis o absolvovaných predmetoch a takisto, ak absolvoval nejaké štúdium v zahraničí, buď prostredníctvom programu Erasmus, alebo prípadne v rámci niektorých spoločných študijných programoch, tak tam je už to priamo nastavené tak, že tie všetky kredity, ktoré získal a absolvoval, sa mu hneď započítavajú do celkového počtu kreditov za obdobie štúdia, takže áno, je možný prenos kreditov. Ďakujem pekne. Máme tu ešte otázku s internátom, ja by som mu vytiaľ dopredu, koľko jednolôžkových iziek je k dispozícii. Toto vám z hlavy nepovieme, ale z hľadiska toho prideľovania, to má už samozrejme na starosti potom aj internát a vo vyšších ročníkoch internátna rada a tam už ten proces proste prebieha z hľadiska vopred nejakých stanovených kritérií, ktoré sú. Ale platí to, čo sme povedali, hlavne o tie jednotky treba požiadať, áno? Treba to uviesť, lebo potom samozrejme ich počet je istým spôsobom limitovaný, áno? Tak. A ďalšia otázka, mám tu ešte posledné 3, jednu z nich teda nechám úplne na záver. Tým príjmačkám ešte máme, že či sa dajú nájsť niekde odbory, predmety, z ktorých sa robia príjmačky. Pani prodekanka, už sme to spomínali. Určite áno. Dajú sa nájsť v rámci stránky. V rámci stránky. Aj v rámci teda všetkých informačných kanálov, ktoré máme vždy tie podmienky, možnosti a podmienky na štúdium, čiže tam sa to všetko dá nájsť v komplexnej podobe. A možno treba si skúsiť ten skúšovný test. Ten simulačný test. Lebo jedna vec je otázka tých predmetov a programov, z ktorých sa tie prijímacie pohovory zostavujú a tam ten simulačný test sú proste vybrané otázky z reálneho testu. Takže tam študent môže vidieť priamo, že asi ako by tie otázky vyzerali. Podľa mňa to poskytne taký najkomplexnejší obraz. A zároveň samozrejme, ale rešpektujeme to, že kopírujeme tie znalosti, ktoré by mal študent ovládať zo stredoškolského učiva. Čiže to je priorita. Ďalšia otázka je, že či sú cudzie jazyky vyučované aj zahraničnými lektormi. Máme aj zahraničných lektorov v rámci výučby cudzích jazykov, ale táto otázka možno smeruje hlavne na tie cudzie jazyky, ale vo všeobecnosti u nás môžete študovať aj predmety odborné v cudzom jazyku, čiže aj napriek tomu, že ste v tom slovenskom študijnom programe, často k nám prichádzajú naši stáli partneri zo zahraničia, sú to renomovaní profesori, ktorí sa venujú tým svojej problematike, ponúkajú pravidelné prednášky pre našich študentov alebo dokonca celé kurzy a študenti si môžu tieto predmety vybrať. No a jedna z takých tých posledných otázok, ktoré nám prichádzajú, tak to je otázka, v ktorom meste na Slovensku je najlepšie štúdium v odbore politológie? Pán dekan. Na túto jednoznačnú otázku je jednoznačná odpoveď, či to v Banskej Bystrici na Fakulte politických vied a medzinárodných vzťahov. Treba si uvedomiť, či na nejakej inej inštitúcii máte fakultu, alebo tam máte len katedru. Na druhej strane treba sa pozrieť aj to, či tá fakulta má k dispozícii možno isté práva, to znamená, že to v úvode povedal, samozrejme na fakulte sú práva habilitačne-inauguračných konaní, čo je to najvyššia úroveň, ktorú môže dosiahnuť. A práve môžeme povedať, že je tu istá miera tej spolupráce aj s ostatnými pracoviskami a práve môžem povedať, že aj kolegovia z iných pracovísk si doplňajú to svoje vzdelanie, respektíve ten kvalifikačný rast práve na fakulte v Banskej Bystrici. Mimochodom, o tej vysokej miere akceptácie nášho pracoviska je aj to, že naši odborníci vystupujú pravidelne v médiách. Máme naozaj renomovaných odborníkov, ktorí práve z tých oblastí politickej a medzinárodných vzťahov absolútne na pravidelnej báze vystupujú v renomovaných a relevantných celoslovenských médiách, čo je opäť
taká ukážka tej akceptácie z toho externého prostredia. Ďakujem veľmi pekne. Tým sme vlastne završili takmer aj náš čas, čo sme nakoniec nemysleli, že naplníme úplne celý, ale zároveň aj otázky, ktoré nám prichádzali smerom od vás. Na záver máme pre vás ešte nie na úplný záver, veľmi radi sa s vami na záver ešte rozlúčime, ale predtým, kým sa s vami rozlúčime, ešte tu máte video od jednej z našich najúspešnejších absolventiek, Danky Bartekovej. Keď som sa rozhodovala, či do Bratislavy alebo do Banskej Bystrice do školy, tak u mňa vyhrala Banská Bystrica, pretože je to mesto, ktoré je pre mňa také priateľskejšie, študentskejšie, má takú jemnejšiu atmosféru, predsa len človek sa tu cíti tak bezpečnejšie a neviem, mesto v srdci Slovenska, v okolí sú hory, neskutočné množstvo študentov. Pre mňa Banská Bystrica bola jednoznačná voľba. Na záver, ešte som teraz pozeral slajdov, prichádzajú nám ďalšie otázky. Budeme však radi, ak nám tieto ďalšie otázky budete smerovať cez Facebook alebo Instagram. Veľmi radi vám na ne zodpovieme. A na záver možno pán dekán, posledné slovo. Možno taký záver a úplný záver. Mohli ste vidieť aj z tej našej prezentácie a nielen z prezentácie a nášho vystúpenia, ale aj vystúpenia našich úspešných absolventov, ktorých sme samozrejme vybrali. Mimochodom ďalší nájdete na našej internetovej stránke, to znamená, môžete sa pozrieť, do akej spoločnosti budete patriť, pokiaľ budete študovať na našej fakulte. Takže verím, že každý z vás, ktorý by sa rozhodol pre štúdium na našej fakulte, by si našiel tamto svoje. Ako hovorí jedno z takých našich hesiel, ktoré na fakulte máme, kráčať naučíme každého, ale cestu si musí vybrať každý sám. Tak ja verím, že to vašou cestou najbližšie pri prijímacích pohovoroch bude práve Fakulta politických vied a medzinárodných vzťahov v Banskej Bystrici. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem mojim kolegom a teším sa na vás niekedy na budúce. Ďakujeme. Dovidenia.